Dobre, máte také, vitaj u nás vo Vione. Aké sú tie prvé pocity po podpísaní zmluvy? Tak pocity sú skvelé, čo sa týka tohto. A keď už som bol vonku, ten štádion je krásny, zázemie, všetko okolo toho, super. Mal si podobne ako naši hráči voľno takmer 3 týždne, čiže určite si oddychol a využil ten čas? Tak oddychol som si, ale zároveň boli tam nejaké behy, ktoré som absolvoval a som rád, že zajtra sa tu stretneme. Tá tvoja sezóna bola o čosi náročnejšia, takisto si hral až do toho finále, ale finále o Fortuna Ligu? Tak určite to finále bolo také, že Senica sa zachránila a bolo to aj pre mňa cenná skúsenosť. A som rád, že som tu. S akými ambíciami prichádzaš sem k Žitave? Tak prichádzam s tým, že chcem týmu pomôcť. Sledoval som Vion aj minulý rok a chcel by som to napodobniť, čo sa týka tých úspechov klubových aj ďalšej sezóne. Budeme držať palce. Ďakujem.